Čaute motorajdáci, nedalo mi predsa len vám natočiť jedno ešte video priamo zo sedla tohto neskutočného bajku, alebo neskutočného. Je skutočný a už mnoho rokov. Ja som veľmi rád, že ja sám už 10 rokov môžem motorku, ako je táto, vlastne vyskúšať. Skúšal som prvýkrát Goldwinga v roku 2008, to vlastne bola tá predchádzajúca generácia. No a dnes vám niečo poviem o tomto najnovšom. Chcem povedať, že Goldwing ako taký je proste motorka, ktorá dosť akože vytrča z toho bežného, čo na svete nájdeme, už aj tým motorom, ktorý som si práve naštartoval. 6 valet, boxer, po novom 24 ventilov. To je niečo, čo v motorke nenájdeme. Nájdeme teda nejaké iné 6 valce, ale nie boxer. Teraz sa trošičku prevezieme mestom a popri tom vám poviem niečo o tom Goldwingu. V prvom rade by som rád povedal, že môžete si pozrieť, ako ľahučko sa Goldwing naozaj dokáže ovládať. V prvom rade by som povedal, že ľudia často majú predsudky alebo nejakým spôsobom súdia motorky bez toho, aby sa odviezli. Práve v prípade Goldwingu je to asi najviac nevhodné, povedal by som. Ak niekedy budeš mať príležitosť sa na Goldwingu odviesť, tak odporúčam to, vyslovene to odporúčam každému jednému motorkárovi, to je jedno, či si endurák, či si adventure, či jazdíš na skutri alebo jogurta, to je jedno. Ak tá príležitosť príde, bude nejaký testovací deň alebo tak, vyskúšaj si to. Nehovorím, že si tú motorku pôjdeš niečo kúpiť, to nie, to Goldwing nie je motorka pre každého, ale určite je to zážitok, možno by som povedal aj na celý život, vyskúšať si niečo, niečo takéto. Dôvod, prečo to vravím, je ten, že tá motorka má síce 400 kg, hovorím teraz o plne natankovanej tejto verzii s automatom, ktorý je trochu ťažší od toho manuálu a samozrejme vyzerá obrovský, vyzerá strašne neohrabane, ale vlastne keď sa odveziete, tak zistíte, akú dokonalú prácu vlastne v tej Honde urobili a ako dokázali urobiť z tohto dobre ovládateľnú motorku. Dokonca aj v týchto menších rýchlostiach, kde sa zrovna tu nám motáme cez mesto desiatkou a vidíte, že úplne hračkársky jednoducho sa nám to ovláda. Goldwing má teraz po novom nový podvozok. Vpredu na miesto klasickej teleskopickej vidlice dostal takýto lichobežníkové zavesenie. Tu si ho môžeme vidieť, pri činnosti je vlastne oddelená tá funkcia tlmenia od zatáčania, takže sa neprenášajú aj tie vibrácie a samozrejme to má aj tú výhodu toho protiponoru, čo si môžeme aj teraz ukázať trošku agresívnejšími brzdami. Mohli ste vidieť, ako to preperovalo, ale vlastne tá motorka sa neponárala dopredu, tak ako sme zvyknutí pri klasickej vidlici. Zážitkom je samotný motor, samotný zvuk 6 valca. Z tejto verzii, ako vravím, máme ešte aj 7-stupňový dvojspojkový automat. Honda je prekopníkom tých dvojspojok a myslím si, že práve sem, do tejto motorky, úplne parádne ten automat sedí. Napriek tomu, že to je takáto obrovská motorka, tak ako môžete vidieť, ona do mesta bez problémov zapasuje. Nie je s tým žiaden problém, nie je žiaden problém zastaviť to ťažisko, vďaka tomu boxer motoru je nízko, netreba žiadnu veľkú silu, ani nič k tomu, aby to človek ovládal. A naozaj je to s tým automatom máte dojem prerasteného skútra, ale teda myslím, že hodne prerasteného. Pôjdem samozrejme ešte aj mimo mesto a tam vám ukážem druhú tvár Goldwinga, ktorú by tiež mnohí možno ani nečakali. A to je tvár športovca. Teraz skúsim v skratkosti za rádom vlastne povedať o výbave. Tu sa bavíme o verzii DCT s dvojspojkovým automatom. Takže 7-stupňový automat, ktorý nejako neriešite, má to viacero režimov, túr je proste na turistiku, športový režim radí overa športovejšie, to si ukážeme na tom kopci. Je tu režim na ekonomickú jazdu, kde teda sa riešila spotreba, pravdepodobne ja som dokázal jazdiť okolo 5,8, 5,9, tesne pod tých 6 litrov, samozrejme všetko to záleží od pravej ruky. Včera som išiel fakt pochačkovo, pohodovo, doslova som neporušoval 90-ku a viezol som sa len po okreskách a užíval som si vlastne to rádio a takú tú plavbu tou krajinou a tá spotreba bola 4,8, takže napriek tomu, aký je mohutný ten motor, tak sa to dá.
Tá udávaná spotreba je okolo 6-6,5 litra. A takto sa jazdí s takou spotrebou, keď jazdíte v podstate že svižnejšie. Toľko teda motor a tie základné veci. Samozrejme, Goldwing je o pohodlí a o luxuse. Máme tu rádio, ktoré funguje vynikajúco. Máme tu elektrický štít, nastaviteľný. Tak, môžeme si pustiť nejakú dobrú hudbu. Táto hudba je vynikajúco počuteľná. Pre jazdca aj spolujazdca bez problémov do tej diaľničnej rýchlosti. Tam má to systém, že spolu so zrýchľovaním sa automaticky pridáva tú hlasitosť, dá sa to nastaviť tak, ako každý požaduje. A kvalita tej audio sústavy je vynikajúca a veľmi dobre sa tá hudba počúva. Samozrejme, zabudované je autorádio, momentálne som počúval MP3, ale tu nám máme Radio Express. K pohodľu prispieva samozrejme aj vyhrievanie. Vyhrievané je, tu sa to ovláda, sedadlo, aj rukovete jazdca a samozrejme spolujazdec má svoje ovládanie po ruke a sám si reguluje vyhrievanie svojho sedadla. Samozrejme, čo sa týka elektroniky, ABS-ko, veľmi kvalitné brzdy, trakčná kontrola, všetko to tu je. Podvozok je elektronicky nastaviteľný, nastavuje sa predpätie v menu. Momentálne mám nastavené na dvoch ľudí. To nastavenie, všetko sa mení, ten mód, a ten mód mení aj správanie celej tej elektroniky, takže sú to také poctivé jazdné režimy. Elektronicky je plyn, takže v športovom režime je motorka hodne ucokána. V tomto ekonomickom, kde som teraz, môžete vidieť, že na to pridanie plynu reaguje veľmi vlažne. Čo sa týka podvozku, aj na tých nerovnostiach v meste, alebo čo, je to proste ako jazda na veľkej luxusnej limuzíne, ktorá hlavne teda žehli všetky tie nerovnosti. A fakt, ak niekde vznikol názov Cruiser, a ten Cruiser sa zvyčajne spája s týmito veľkými a ťažkými motorkami, tak ten luxus a to pohodlie, ktoré na takejto motorke dostanete, čo sa týka toho prejazdu tými nerovnosťami, naozaj sa to podobá plavbe nejakej lode. No a teraz si ukážeme trošku tých jazdeckých schopností. Teraz si steším rádio, mám si trošku nižšie plexy a veziem sa typickým štýlom Goldwinga na pohodu. Využívam si jeho dobrú ovládateľnosť a v tom režime Tour, alebo v tomto prípade ekonomickom, jednoducho je úplne plynulý ten záber toho motora a veľmi dobre sa to ovláda a veľmi jemne sa dávkuje ten plyn. Teraz si môžete všimnúť aj trošku cestu horšej kvality, na ktorej sa preveziem a možno ukážeme trošku aj tie športové jazdy. Prepnem teraz režim ekonomický, alebo Tour teda drží šestku. Prepneme šport a uvidíme ten rozdiel. Treba povedať, že ten rozdiel je razantný. Už ste videli tú reakciu na pridanie plynu. To je hneď niečo iné a hneď aj otáčky, ktoré tá motorka točí. To pridanie v tomto režime šport doslova máte pocit, že vám motorku ide odtrhnúť z zadku a to je to, čo kde si užívate ten neskutočný ťah toho 6 valca. Ja si myslím, že je to všetko o tom motore, o tom nízkom ťažisku a o tom, ako Japonci dokázali túto motorku postaviť tak, že to je najväčšie, najluxusnejšie čudo, ktoré po cestách jazdí, ale tie jazdné vlastnosti sú priam neuveriteľné. A na tejto motorke som si vždycky zajazdil aj super športovo a ponaháňal som aj oveľa ľahšie, oveľa športovejšie motorky. Môžete to teraz aj vidieť. Spoľah na pridávanie pristu, spoľah na brzdy. Tie šestpiestiky jednoducho sa postarajú o dobré spomaľovanie za každých okolností a je to motorka, ktorú sa nebojíte po chvíli fakt akože naklopiť a jediné, čo vás začne limitovať, sú stupačky. Podobne športový veľký 6 valec má v ponuke len BMW, to poznáme, no a potom tu máme konkurenciu z USA, ktorá to robí ale trošku iným štýlom. Tam samozrejme tradičný veľký, ohromný veľký dvojvalec a image tej americkej značky, či už teda Harley alebo Indian. Samozrejme tam není k tomu čo povedať.
komu sa páčia Harleje, tak ten asi nebude toto riešiť, respektíve dá prednosť tomu dvojvalcu. Preto hovorím, že sú to trošku iné svety. Tam je to o veľkých dvojvalcových emóciách a tu je to viacej o moderne, o športovosti a o tom inom motore s veľkým počtom valcov. To teraz myslím aj BMW, tak aj Goldwing. Rozhodne sa Goldwing ovláda lepšie a s pocitom oveľa ľahšie motorky, ako spomínané Harleje napríklad. No a nám sa začína pršať znovu aj na už tak trochu mokrú asfaltku, takže v tomto čase asi toto video ukončím. Čaká nás cesta do Bratislavy a s Goldwingom sa musíme rozlúčiť. Pre mňa, ako som vravel, každoročne je to, teda nie je to každý rok, ale vždy, keď som tu príležitosť mal, tak som si túto motorku nesmierne užil. Nie je to motorka pre každého, určite tak nebola postavaná, ale možno časom by som rád mal takýto stroj vo svojej garáži. Pozdravujem vás z nášho krásneho Slovenska, želám vám všetkým krásnu sezónu, ktorá sa nám už parádne rozbehla, no a vidíme sa pri našich ďalších testoch. Majte sa pekne, pozdravujem vás, Avia. We'll be right back.